som rozmýšľala, že keby, hej, bola tam tá možnosť, že ja by som to vyhrala, lebo si myslím, že jeden spolupera možno by si ma ešte ďalej posunul. Ja by som to samozrejme užila tu, ale potom, vieš, by prišlo do tej reality a aj tak by to nakoniec, vieš, to by som nechcela ti urobiť, ani sebe. A ja viem, že mohla by som to zobrať aj tak, že OK, ale je to hra a teraz sa to tváriť, že OK, že úplne to tam je a keď to tam nie je a to nechcem ja, nie som taký tým, ani som sem nešla vyslovene ako do súťaže, ale naozaj tá výhra je v podstate, vyhra si ty. Tak ma to mrzí proste, ale musela som to dať takto von, lebo ma to inak ťažilo a myslím si, že v tomto bode je to asi najlepšie, čo môžem spraviť. A hlavne to skončí tak, tento náš príbeh, že v podstate sa kvázi rozídeme v dobrom. Keď som videla, že to Radka naozaj mrzí, že bol aj smutný, som to na ňom videla, tak aj mne už išli slzy do očí. Je to veľmi. Ďakujem. Želám ti, aby si sa rozhodol správne a bol šťastný. Ďakujem. Drž sa. Veľa šťastia a nájdi toho pravého teda. Ďakujem. Chcela som tú lásku nájsť tu, ale čo sa dá robiť, proste pocitom sa nedá rozkázať.